Dneska hráme, sme pálen dýha, nesprávne ďafa, mám kľúč na všetky. Radio City má za sebou 5-ročnú úspešnú kariéru. Aké má plány Radio City do ďalších 5 rokov? Tak my plány sme nemali, ani keď sme to rádio spúšťali. My sme si v podstate splnili detský sen, že sme chalani, ktorí pobehali snad všetky médiá, čo tu boli na Slovensku. Nemáme nejaké extra plány, chceme sa separovať od všetkých tých smatanových desmodov aj naďalej, že vyprofilovali sme sa na tanečné rádio a v tých intenciách by sme chceli určite aj pokračovať. Aký je tvoj vzťah k Radio City? Čo si myslíš o tomto rádiu? Tak ja rádia nepočúvam moc, ale ja som počul, že Radio City je dobré a že hrá funky a takéto veci všelijaké. Neplánuješ náhodou nejakú spoluprácu s týmto rádiom? Ja som určite otvorený voči spolupráci, určite. Není problém. Ty si známy, že si dosť proti médiám zameraný. Nie je to pravda? Kedy si bolo, teraz je to ináč. Už je to všetko v poriadku? Neviem, človek sa vyvíja, neviem, jak skončí za 10 rokov. Človek, čím viac skúseností, čím viacej úspechov, tým je iný pohľad na svet. Takže neber to, čo bolo, keď som chodil do roboty a bol som nastratý na všetkých. Teraz som aj nastratý, lebo sa to zmenilo. Stále sa držím toho, že médium je proste taká vec, ktorá môže vykresliť úplne tú realitu ináč, úplne jak je. Tomu sa môj však nezmenil. Ale médiá proste človek potrebuje. Keď robí nový album, tak musí dať nejak ľuďom, že vydal nový album. Sú plány rozširovať vysielanie Rádia City aj na celé Slovensko? Na celé Slovensko určite nie. Máme sesterské rádio, Bez rádio, ktoré má tie ambície sa trošku rozšíriť. Neviem, či by som mal predbiehať všetky tie aktivity, ktoré sa chystajú. Určite sa chceme rozšíriť smerom na Galantu. Takže Šala, Sereď, Galanta, Nitra, to by malo byť. Potom by sme chceli ešte asi Dunajskú Stredu. Teraz v poslednom čase sa ti darí. Aké máš plány do budúcnosti? Okrem toho, že sa ti podaril taký usádzky kúsok s tým klipom, tak myslím, to už si dosť ďaleko, tak máš nejaké plány väčšie ešte do budúcnosti, nejaký sen? Stále je volačo, stále sú nejaké plány, určite. Nemám nejaký, že plán, mám vždy také niečo, čo sa dá dosiahnuť. To je teraz nový album, mi vychádza, v novembri má výjsť, takže si prajem, aby som ho pekne stihol, bez stresu a urobil ho podľa seba, aby som si nebúchal potom hlavu, že som tam volačo nestihol alebo niečo také. Proste nech je stále roboty, nech je stále veľa nápadov a nech je stále veľa ľudí, aby to počúvali. Zavrahli, že tam nemajú veria, že sa ďalšieho dňa dožijú a ožijú. Keď zatráti na sebe niekto, koľkej, že neznáme, doberne, že snad to papiť sa či dáva nezdravé. Pravda je, že malo ti byť všetko jedno, ale jedno nepustím, čak ty to predtým. Pacienky, je tu ešte niekto! Pomôženci, prichádza dneska, čas na to nespať, my budeme dávať a vy budete trestať. Kejšia, staničky, tiežia, chytať, babi vajca. Už sme sa stretli na pár akciách Sládkovičové. Plánujete pokračovať aj v týchto diskotékach na termálnom kúpalisku? Áno, termálne kúpalisko Vincov les je dobré kúpalisko, radi tam chodíme a pokiaľ sa nič nezmení, tak mali by sme v tom pokračovať aj budúce leto, možno aj to ďalšie, uvidíme, ako to všetko pôjde, aký bude záujem, ale myslím si, že ak sa vydrží v tých akciách pokračovať, tak aj ten záujem bude podstatne vyšší. Aj keď teda sme boli spokojní, prekvapení niekedy aj na tohto ročné leto, že koľko ľudí prišlo. Toto je DJ! Presne tak! Hajtkovič, iba pre vás! Pacienky! Ako vidíš vývoj slovenskej hip-hopovej scény alebo rapovej scény? Vidím to dobre, lebo jediný, kto tu ostal a kto ide ďalej a kto stále predáva, alebo kto má úspech som ja a ostatní sú v piči proste. Lebo sa opakujú, kuse vypravujú to isté, alebo kopírujú moje ťahy, moje skladby a nemajú na to, proste nie je im to súdené.
Takže vidím slovenský hip-hop tak, že sa urobilo také sito. Kedysi bola vlna, to znamená, že vzniklo strašne veľa reperov, zväzli sa na vlne, vlna trošku upadla a zostali iba tí, ktorí sú silní. A mám taký pocit, že som zostal iba ja, lebo z posledného albumu Boss na rozlúčku sme predali treba z 20 000 kusov a keď si zistíš, že ostatní koľko predávajú, tak to bolo, že 1000, 1500. Lebo dneska hráme, sme odpálení, nesprávne trafa, mám kľúč na všetkých. Lebo dneska hráme, sme odpálení, nesprávne trafa, mám kľúč na všetkých. Môže sa objaviť teraz nejaký dobrý reper, čo dobre rapuje, ale v rape je to tak, že začnem zbierať ovocie až po 10, po 15 rokoch. Lebo veľa je dobrých reperov, aj dobre píše, ale to ešte nič neznamená. Práve, že to uznanie si získava tým, že je tomu verný, že není vykalkulovaný, že za to, že je teraz nejaký boom a že teraz som začal písať. Musí sa ukázať, že to má rád a že ide stále s dobou a stále robí. Musí urobiť veľa roboty, veľa klipov, veľa koncertov a všetkoho tohoto. A to si myslím, že tak, jak je to aj v Amerike. Proste tých, ktorí to robia dlho, už nikto nepreští. Oni môžu akurát tak iba pomôcť. Že pod seba si ho zoberú a povedať, tento je dobrý, počúvajte tohoto. Iba takto to môže byť, ale tu to tak nebude. Lebo Slovensko je iné ako Amerika. Čo sa týka trhu a takýchto vecí, marketingových ťahov.
I'm thinking about you when we are not together.